Můžu mi prosím tě vysvětlit, co se děje? Musím odísť z Krivého. Čo? Já mám 25 rokov a nechcem tu skysnúť navždy. Ano, Krivé je krásné. Je tu nádherná príroda, super ľudia. Našla som tu svojho otca. Áno, je to prostě zapadákov. Nie, tak by som to úplne nepovedala. Ale hej, nechcem tu zapadnúť. No. A kam chceš ísť? Chceš sa vrátiť do... Idem do Španielska. Do Španielska? Mm. Wow. Budem asistentka riaditeľa v hotelovom rezorte blízko Barcelony. Čože? Wow, to zní jako plán, super. Skôr šťastie. Ja som túto ponuku našla iba minulý týždeň, ani som neverila, že mi odpíšu a hneď ma prijali. Wow. No ale je ti jasné, že Jula budeš musieť zobrať so sebou. Lebo ak ho tu necháš bez teba, tak tomu zlomí srdce. Mňa to veľmi mrzí, ale... No to mne sa neospravedlňujem, to je v pohode, ja ti rozumiem. A ja by som išiel. No ale vieš čo vlastne? Julo, s tebou pôjde aj sám. A to si práve nemyslím. Keď sme boli týždeň na Ukrajine, stále rozprával o polícii a o pašerákoch, o Zorke a zase o polícii. Ja mu navrhnem, aby som mnou odišiel do Španielska. Ale stavím sa s tebou o čokoľvek, že si radšej vyberie Krivé. No. A kedy mu to chceš povedať? Najlepšie čím skôr. No, tak ja ti radím, povedz mu to tesne pred odchodom. Prečo tak neskoro? Tak nesmieš mu dať čas, aby robil cirkus, vieš. Ak mu to povieš tesne pred odchodom, tak sice cirkus robiť bude, ale iba nám. A my to nejako zvládneme.